Pozri na to. Dobre, Ja to neviem nastaviť, ale to je. nahrával tá pozadná hudba je do toho fajn. Má zapalovať? Točíš? Ne to dá furt. Takáto šnúra im bude stačiť? Takže práve sa chystáme na nočnú expedíciu na Čachtický hrad. Ideme si to pekne zjazdiť, posilnený slivovicou. Jaj, a Bacardi s kolou. A Bacardi s kolou. A ideme si to poriadne užiť. Tak, treba sa posilniť. To je robota. Fotky. Nič není vidieť. Skús. Dobre, v pohode. Koľko máme ďaleko pred sebou? Blair Witch. Čo kalani, ideme Toto dál? zážitok jak piče. Ešte sme len v tretine. To chlapci zážitok. Kalani, už to vypli oné dôkazové materiály? Všade sneh. To je naša zjazdovka budúca. Zase je tam dozadu. Ja dám ešte fotku. Okay. Toto je jaká je... Toto bude jaká jazda. Tam je úplne, že dodnes nám ideš úplne. Kokos, takže konečne sme sa dostali hore. Jo, sme hore. Už sme tu. Som paspartu. Konečne. Ťažký výkon. A ťažký boj. Dostal Je som to sa tu. sem. Chápeš? A ideme na to. Mošany. Teraz si ideme A teraz užiť 3 ten km zjazd. dole. Čistá. Freeride, čistý. Z hrad, od Free Jano. skaly. Nie sú vidieť. Jano Raj. Hej, nič vidieť. Iba Není. ferabanga z To bateričkou. nám vybíja baterka, nevidíme nič. Poďme dole. Bateričku a vidíme 2, 3. Pustíme nejakú hudbu do pozadí? A budeme sa vidieť len Blikačky. plikatkami. Bliky. Výsadkami, plikatkami.